Máme tu Mercedes-Benz triedy ES minulej generácie, kde majiteľ nebol 100% stotožený s tým, ako mu aplikovali niekde inde ochrannú fóliu. Bolo tu pár takých, povedzme, že neodborných vecí alebo nešťastných náhod, keď sa fólia aplikovala. A na tom čiernom laku to bolo vidieť. Je to taká, že nie že komplikovaná farba, ale na tej farbe si môžete všimnúť niekedy nedostatky, keď niečo sa neurobi úplne presne tak, ako by sa malo. Prišiel s tým za nami a my sme mu teda poradili, pokiaľ chceme mať nejaký veľmi dobrý vzhľad na tom aute, alebo respektíve dokonalý, že tá stará fólia proste musí ísť dole. Nedostatky boli v podstate na každom dieli, čiže rozhodli sme sa vymeniť všetky diely s tým, že dolepíme aj komplet, keďže zákazník si chce nechať autičko ďalších pár rokov a chce ho mať v čo najviac neporušenom stave. Odporúčili sme mu teda ochrannú fóliu značky Magnus Pro, ktorá má jednak oveľa lepšie vlastnosti ako fólia, ktorá tam bola, a auto vyzerá akože teraz neskutočne. Myslím si, že zákazník bude veľmi spokojný. Má teda ochránené všetky lakované časti na karosérii spolu so svetlami a rovnako sme prešli samozrejme interiér, nechali mu tam nejaký darček. Myslím si, že autičko, ktoré považujem za veľmi dobré, poslúži mu určite ešte pekných pár rokov. Máme tu taký krásny Peugeot. Kam to ide? Dáme tomuto autu veľa lásky. Napríklad, pozrite sa, akú to má kapotku, proste úplne vyzerá, že mŕtva. Ale toto v skutočnosti je iba zoxidovaný, zošednutý lak, ktorý dokážete dostať do veľmi dobrého stavu. Nechám chalaniska, nech to preleští v podstate. A rovnako sa postaráme o svetlá, vidíte, keď sú hnusné, zažltnuté. Tie sa prejdú tak, že sa to proste vybrúsi a na novo naleští. Sú aj také, určite ste videli nejaké TikToky, kde tam niekto nastrekal nejaký olej. Now if you want a home remedy that's safer to use than the bug spray and it'll give you similar results, try using toothpaste. Tak to v reálnom živote nefunguje, môžete si to tam striekať, ono sa to časom vymie, pretože to sa dostane nejakých pórov do toho svetla a tak ďalej. Keď to chcete mať trvácne, treba to určite urobiť inak. No a postaráme sa určite o strechu, toto dostane úplne taký full balíček, kde sa to proste celé pretepuje a tak ďalej. Veľa lásky to auto dostane a pozrite si aj tie plasty, úplne sú mŕtve, vlastne ešte také biele, hej. A na toto všetko existujú prostriedky, kde vám z akéhokoľvek auta proste vytiahnú toho najviac, hej, že to auto dostane úplne iný nádych. Tieto projekty sú veľmi dobré, pretože vidíte obrovskú zmenu. Nie je to akože postarať sa vždy iba o to nové auto frajerina, aj keď je tam väčšia zodpovednosť pri mne ako pri takomto Peugeote, ale tu majú niekedy tí majiteľi akože najväčšiu radosť. Nie je to, poviem teraz, že 5 korunová vec, 5 korunová služba, ale ten výsledok vždy stojí za to. Musíte mať radi to auto. O tom ten detailing je. Priatelia, toto je taký nový štýl videa, kontentu, ktorý budeme dávať na YouTube. Chceme vám ukázať viac tých aut, viac toho, čo sa u nás za ten mesiac premelie a viac možno takých záberov a nejakých zo zákulisia. Čiže ak sa ti to páčilo, určite hoď like, odber, teším sa na teba na budúce a ďakujem, že nás sleduješ. Čaute.